Tancujem medzi pevným objatím hmoty a spalujúcim ohňom premeny. Som tvojou túžbou vlastniť, stavať a cítiť bezpečie zeme. Zároveň som krízou, ktorá ťa núti pustiť všetko, čo ťa brzdí v raste. V tvojom živote som zrkadlom tvojich pripútaností. Priťahujem ti situácie, v ktorých strácaš vodu pod nohami, aby si zistil, že tvoja skutočná hodnota nie je v tom, čo máš, ale v sile tvojho znovuzrodenia. Som zrkadlo hodnoty. Som bík. Som škorpión. Učím ťa, že Fénix musí zhorieť, aby mohol zlietnúť. Keď sa bojíš straty, spomeň si na mňa. Som transformačná sila, ktorá mení tvoje olovo na zlato. Si nezdolateľný, ak pochopíš, že tvojou najväčšou istotou je tvoja schopnosť prežiť akúkoľvek krízu a výjsť silnejší, múdrejší a slobodnejší. Aj ty máš zrkadlo hodnoty. Hľadaj tému tvojho bíka. Hľadaj tému tvojho škorpióna.